V našom výtvarnom odbore sa vyučujú predmety ako kresba, maľba, grafika, modelovanie a práca s materiálom. Popri tom i teória výtvarných techník, aby deti vedeli spojiť teóriu s praxou. V jednotlivých predmetoch sa učíme aj rôzne techniky kresby ceruskou, uhlíkom, perom a tušom či pastelom, maľby, akvarel, tempera či kombinovanie techník. Takisto modelovanie a tvorivé dielne, v ktorých vieme vyrobiť rôzne predmety.